Pekné, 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 pekné. Pekné. Elektromotor s výkonom 601 koní a 795 Nm. Dojazd do 515 km, ale keď ono odstrániš, máš spolahlivých 300. Spotreba 18 až 20 kWh na 100 km. A koľko je to synak? Ozajsky? 27,4. Kapacita batérie 81,2 kWh. Zrýchlenie na vychovaný sedan šibnutých 3,8, maximálka 230. Ty vole! Maximálny nabíjací výkon 205 kW je dostupný na nabíjačke v Budči. Čas nabíjania na najmocnejších kábloch pol hodinu. Dĺžka 5060 mm ti už dovolí obliekať si sako a vrabieť šéf. Váha 2380 kg je už len úsmevnou spomienkou na časy poctivej atletiky. Pokiaľ ti vyskočí útočná srna alebo tínedžer na sieti, stihneš ich nezabiť. Nechať sa pretiahnuť 21-palcovým diskom môže táto guma až potom, ako splní 50 kritérií kvality. Ak chceš fúkať, digitálne si vieš vybrať, v akom objeme. Aby si na stredku nemal zapotený golier a líca, zatiahni si. Inteligencia sledovania priestoru a rekuperácie energie je hodná celoživotného zväzku. Bez pedálu plynu absolútne presne vie, kedy, ako a na čo zatlačiť. Za riadenie som ochotný inžinierom vyboskávať ceruzky a podvozok je novou definíciou bavorskej jemnosti jazdy. Kufor má sedanových 490 litrov. Ja som netrafil tú strednú dieru. Panoramatická strecha ponúka výhľad na vorvaní test záťaže. LED osvetlenie masky vyzerá ako panda na Sanoríne, ale svetlá majú fantastický dosah. Ambientné osvetlenie združuje všetky odtiene gíču a M-špecifický displej vyvoláva predstavu, že takto to vidí dieťa pri svojej prvej ceste na svetlo. Čo všetko je M. M-volant so žeriavovým vzorom, adaptívny M-podvozok, M-šport brzdy v pretekárskej farbe, M-exterior package, M-pásy a M-karbónové kryty zrkadiel vyrábané ručne. Cape York Green Metallic je ako kalerábová polievka u Michelina. Styling je top a tiež stojí 1158 eur. Interiér Merino Silverstone Atlas Grey je za 2274. Niekedy mi je tak ľúto tých ovečiek. Aj s malým spoilerom zahráš veľké aerodynamické divadlo. Bowers a Wilkins ti pritom pošle 655 W cez 18 reprákov. Cena ročný plat europoslanca bez diét. Technologický obdiv, schopnosť ohnúť čas v priestore bez povšimnutia posádky a zamyslenie, aký veľký ekomanažer musíš byť, aby si potreboval ekoslužobák s výkonom malej elektrárne.